Dobrý deň želáme, vítajte všetci, ktorí ste prišli, počasie vyšlo parádne. Why are we poor? Why are we weak? Why are we lost in humanity? Some things are right, some things are wrong, some other things that we can't see. So just Pesnička Lorenta Wolfa I Will Survive. Tam sa celkom evidentne spieva, že Camouflage kúpil Zdeno z Popradu a to sa stalo takou našou hymnou a tešíme sa, že so Slovanetom a s ľuďmi zo Slovanetu, ktorí zabezpečujú špičkové optické pripojenie internetu tu v Poprade a samozrejme v ďalších mestách, kde sa dohodli, že túto myšlienku rozvinieme, aj tu v Poprade sa stretneme. Michael Jackson, kedy žil, bol by šťastný, že má svojho nasledovníka. Toto sú naozaj z Zdenovia z Popradu. Poďte, chcem mať fotografiu s nimi. People survive.